ešte mám jeden hrozivý príbeh. No. Cestoval som z Kataru do Dubaja. To je veľmi krátky let. Bol som strašne rozjebaný. Strašne. Chcel som si tam dať krátky nap. A dieťa, čo sedelo za mnou, malo taký ten displej na mojom sedadle. Chápeš, že môžeš tam ťukať. Ale ťukalo pomerne agresívne. Na akú hru tam hralo, alebo čo. Ja som tým pádom ani na sekundu nespal, nezažmúril som oko, len som celý čas, ako som sedel, tak toto urobilo, tak to triaslo to. Priebané, skurvené decko, tučné, vyjebaný brav. A tesne pred tým, ako sme pristáli a už mi absolútne rupli nervy, som povedal tej mame jednu vetu a to bolo, že you fail as a mother. A to pochopila pravdepodobne. Strašne dobre som sa cítil. Tak som jej dal materi odpornej tohto brava. A následne, keď som si už bral z tej odkláčky môj ruksak, tak som sa tak lepšie pozrel. A ešte mám jeden hrozivý príbeh. No. Cestoval som z Kataru do Dubaja. To je veľmi krátky let. Bol som strašne rozjebaný. Strašne. Chcel som si tam dať krátky nap. A dieťa, čo sedelo za mnou, malo taký ten displej na mojom sedadle. Chápeš, že môžeš tam ťukať. Ale ťukalo pomerne agresívne. Na akú hru tam hralo, alebo čo. Ja som tým pádom ani na sekundu nespal, nezažmúril som oko, len som celý čas, ako som sedel, tak toto urobilo. Tak to triaslo to. Priebané, skurvené decko, tučné, vyjebaný brav. A tesne pred tým, ako sme pristáli a už mi absolútne rupli nervy, som povedal tej mame jednu vetu a to bolo, že you fail as a mother. A to pochopila pravdepodobne. Strašne dobre som sa cítil. Tak som jej dal materi odpornej tohto brava. A následne, keď som si už bral z tej odkláčky môj ruksak, tak som sa tak lepšie pozrel a to dieťa malo Downov syndrom.